Dobrý deň, vítam vás na dnešnej prezentácii Asociácie Vieda. V krátkosti sa vám predstavím. Volám sa Peter Hološka, pochádzam zo západného Slovenska, žijem v meste Holič. Do Asociácie Vieda som sa registroval pred jedným rokom na základe informácií mojej sponzorky pani Jarky Gočálovej. Po oboznámení sa s produktami a s marketingovým plánom som sa rozhodol registrovať cez Zlatý trojuholník. Čo to znamená Zlatý trojuholník? Asociácia Vieda umožňuje registráciu na viacej účtov pod jedným menom. Zlatý trojuholník znamená, že sa človek registruje na 3 účty. Jeden hore a dva pod neho do pravej a ľavej nohy. Táto možnosť, ako som hovoril, poskytuje veľa výhod. Jednou z výhod je to, že sa spolupracovník môže na každom jednom účte kvalifikovať na pozície, ktoré sú určené v marketingovom pláne. V mojom prípade som sa kvalifikoval na pozíciu International Director na dvoch účtoch a na jednom účte som dosiahol kvalifikáciu National Director. V minulosti som spolupracoval s viacerými spoločnosťami, ktoré sa venujú referenčnému marketingu a dovolím si povedať, že partnerský program Asociácie Vieda poskytuje nový pohľad na referenčný marketing a má veľmi zaujímavé stimuly pre rozvoj siete. Chcem zdôrazniť jeden fakt, ktorý veľa ľudí vníma ako pozitívny, a to, že pokiaľ sa rozhodnem pre registráciu a zakúpim si produkty, momentom zaplatenia získavam virtuálnu kanceláriu a do tejto virtuálnej kancelárie dostávam cashback. To znamená, peniaze, ktoré som vynaložil na kúpu produktov pri registrácii, sa mi v 100% výške vrátia do virtuálnej kancelárie, kde môžem tieto peniaze použiť v e-shope na opätovný nákup produktov v nižších cenách. Máme pri niektorých produktoch zľavy až 50%, vo výške 50%. Tieto peniaze v podstate znova použijeme na nákup už ako člen Asociácie Vieda. Čo to referenčný marketing je, povedzme si v krátkosti pre niektorých ľudí, ktorí nie sú v obraze. Je to zdieľanie osobných skúseností, či už s produktami alebo službami, ktoré som v minulosti využíval alebo využívam. Odporúčací marketing sa stáva hlavným trendom v predaji po celom svete. Veľa spoločností, s ktorými sa stretávame v bežnom živote, ako sú autosalóny, banky, cestovné kancelárie, mobilní operátori, využívajú odporúčanie pri svojom podnikaní, aby získali nových zákazníkov, nových klientov, a za toto odporúčanie dávajú také malé symbolické odmeny, či už vo forme financií alebo iných benefitov. Distribučné spoločnosti, ktoré pôsobia v sieťovom marketingu, zarábajú miliardy dolárov v rôznych kategóriách produktov po celom svete. Tieto spoločnosti sa venujú predajú kozmetiky, doplnky stravy, hygienické prostriedky, zdravotnícke vybavenie alebo rôzny iný tovar. Hlavnou myšlienkou spoločnosti Vieda je starostlivosť o svojich partnerov a klientov. Vieda vytvorila platformu, kde ľudia dostanú prístup ku kvalitným produktom v rôznych kategóriách za rovnakých marketingových podmienok.
Rovnaké marketingové podmienky vnímam tak v porovnaní s inými firmami, že človek, ktorý sa zaregistruje do asociácie Vieda dnes, má vytvorené rovnaké podmienky na spoluprácu a pri prvotných bonusoch, ktoré sú napríklad step bonus, človek za odporúčanie dostane províziu v rovnakej výške ako ten, ktorý je na vyšších kariérnych postoch. Nemusí sa človek k vyšším províziám prepracovávať tým, že stúpa v rámci kariéry, áno, ale pri step bonusoch a binárnych bonusoch pri opakovaných nákupoch, ktorým sa dostaneme, majú rovnaké podmienky nováčikovia alebo už skorej registrovaní partneri. Čo sa týka asociácie Vieda, tak asociácia Vieda začala pracovať v roku 2007. V roku 2007 ju založil jeden z štyroch riaditeľov asociácie, pán Jan Yiming. O 10 rokov neskôr, v roku 2017, získala asociácia licenciu na MLM podnikanie. V Číne získať licenciu na MLM podnikanie je veľmi náročné. Musí tam byť deklarovaná veľká serióznosť spoločnosti a vyžaduje to tiež nemalé finančné prostriedky. Z Číny sa cez postsovietské štáty Rusko, Kazachstan, Uzbekistan dostala asociácia Vieda do Európy a vstúpila na trh aj na Slovensko v roku 2024. Okrem Slovenska a európskych štátov sa tiež asociácia Vieda veľmi úspešne rozvíja v Turecku, v Izraeli. Na podujatí v Číne som sa stretol s partnermi z Mexika, z rôznych afrických štátov a veľa ázijských štátov. Asociácia Vieda má vlastnú výrobu, perfektné marketingové podmienky na to, aby sa šírila po svete, širokú škálu produktov z rôznych odvetví a skúsený tím manažérov, ktorí sú rozmiestnení po celom svete. Vedenie a manažment spoločnosti zabezpečujú štyria páni. Hlavným je pán Han Yiming, ktorý asociáciu Vieda založil v roku 2007. Ďalší z riaditeľov je pán Qiu Yunsheng, tento má na starosti medzinárodné vzťahy. Pán Lutin má na starosti trh s rusky hovoriacimi krajinami. Tento pán má sídlo v Moskve a pre nás najbližší je pán Cody Dodi. Ten zastrešuje európsky trh a sídlo asociácie Vieda, ktoré zastrešuje európsky trh, je vo Vilniuse v štáte Litva. S cieľom rozvíjať kultúru zdravia si asociácia Vieda pozvala profesionála, poradcu z oblasti tradičnej čínskej medicíny, pána Zhanga Doninga. Tento vyše 80-ročný doktor sa podielal na jednotlivých receptoch našich produktov a boli využité jeho dlhoročné poznatky z tradičnej čínskej medicíny. Je to veľmi dôležitá osoba v Číne. Číňania podľa tohto pána doktora pomenovali asteroid 8311 na jeho počesť. Ano, je to veľmi významná osoba, čo sa týka medicíny a čínskej medicíny v Číne. Dokonca tento pán doktor sa stará o zdravie čínskeho prezidenta a vrcholných predstaviteľov čínskej vlády. Poskytujeme možnosti nákupu tovaru v rôznych produktových radoch. Či už sú to prístroje a vybavenie k týmto prístrojom,
produkty pre zdravie, hygienické výrobky, doplnky stravy alebo kozmetika. V asociácii Vieda je viacej firiem, ktoré sa venujú rôznym oblastiam a každá jedna má svoje portfólio produktov. Z veľmi, veľmi žiadaných a kvalitných produktov je aktivátor buniek. Tento aktivátor buniek pracuje na princípe tepelnej a terahercovej terapie. Aktivuje spiace bunky, spomaluje proces starnutia organizmu, stimuluje metabolizmus, mikrocirkuláciu na bunkovej úrovni, zlepšuje činnosť vnútorných orgánoch najväčších žliaz tela, dodáva energiu a elán. Máme skúsenosti, že s týmto prístrojom sa dajú odstrániť rôzne kožné defekty, ako sú papilóny, bercové vredy. Tento aktivátor sa skladá z dvoch častí, a to z toho dôvodu, aby bol skladný pri cestovaní. Horná časť nasáva vzduch a táto dolná časť je to trubica, ktorá je pokrytá grafénom. A pokiaľ cez túto trubicu prechádza vzduch, ktorý je touto časťou vyfukovaný, tak vznikajú anióny, ktoré ozdravne pôsobia s týmito terahertzovými vlnami na ľudské telo, ale aj na telo zvierat. V krátkosti si povedzme, že čo sú anióny, preto lebo sa budú vyskytovať aj pri ďalších produktoch, ktoré asociácia Vieda má v svojom portfóliu. Anióny sú záporné jóny. Tieto sa vyskytujú v prírode v rôznych množstvách. Čím viac aniónov sa vyskytuje vo vzduchu, tak tým priaznivejšie to pôsobí na ľudský organizmus. Anióny dokážu likvidovať baktérie, víry, tým pádom ozdravujú človeka a chránia ho pred škodlivými látkami. V prírode sa anióny vyskytujú v najväčšej miere, v najväčšom počte v lesoch, pri vodopádoch, pri mori. Naopak v mestských aglomeráciách je aniónov podstatne menej, napríklad v uzavretých priestoroch, v bytoch, v administratívnych priestoroch je počet aniónov 40 až 50 na centimetr kubických. Oproti tomu v lese, v lesných údoliach, pri vodopádoch je počet aniónov vyše 5000 na centimetr kubický. Takže to sú anióny, ktoré veľa produktov z asociácie Vieda využíva na zlepšenie zdravia. Ďalší produkt máme okuliare, je to špičková technológia, tieto okuliare majú rám, ktorý je tiež pokrytý grafénom a tento rám vysiela anióny, tzv. Vzdušné vitamíny, ktoré nám chránia oči, priestor hlavy pred baktériami a rôznymi škodlivými látkami. Tento aniónový rám vysiela 1000 až 2200 aniónov na kubický centimeter grafénu. Okrem toho tieto okuliare majú sklíčka, ktoré sú bez dioptrií a tieto sklíčka chránia okuliare pred modrým svetlom. Modré svetlo vyžarujú počítače, telefóny, notebooky, žiarivky, televízor. A toto modré svetlo poškodzuje náš zrak. Týmto okuliarom sa dodáva taká testovacia sada, malá lampička s modrým svetlom a karta, s ktorou sa dá otestovať, že tieto sklíčka nám zabraňujú prieniku modrého svetla na naše oči. Tieto okuliare pôsobia proti bolesti očí, suchosť oka, opuch očí, svetloplachosť, slzenie očí.
priaznivo pôsobia aj pri šoférovaní na dlhé trate alebo šoférovanie v noci, že nás toľko nebolia oči. Máme verziu okuliarov pre dospelých a menšie okuliare pre deti. Ďalší produkt, ktorý asociácia Vieda ponúka, a tento produkt je tiež spojený s aniónmi, sú vložky do topánok. Tieto vložky do topánok taktiež nám tvoria anióny zo spodu na spodné plošky chodidiel. Tieto vložky do topánok majú magnety, 6 magnetov. Tieto magnety nám nahrádzajú uzemnenie, tak ako kedysi ľudia chodili bosí a boli spojení so zemou. Dneska máme gumené, kožené a rôzne iné podrážky. Z tohoto dôvodu nejsme uzemnení a tieto vložky do topánok nám toto uzemnenie nahrádzajú. Áno, imitujú chôdzu na boso. Tieto vložky majú terapeutické body, ktoré sú spojené s 20 000 terapeutickými bodmi v tele. A tieto vložky dokážu diagnostikovať choroby alebo problémy s vnútornými orgánmi po intenzívnom nosení 3 až 4 mesiace. Pokiaľ máme problém s nejakým vnútorným orgánom, tak vložky dokážu zmeniť farbu. Napríklad pri zmene farby do červena vložky diagnostikujú problémy so srdcom. V tomto prípade je vhodné navštíviť kardiológa, požiadať ho o vyšetrenie, aby zistil, či máme nejaký problém s tým srdcom. Takže preventívne predchádzame rôznym zdravotným problémom. Tieto vložky do topánok vykonávajú reflexnú masáž chodidiel, korigujú ploché nohy, rôzne defekty chodidiel, posilňujú správny tvar chodidla. V mojom prípade, keď som si prvýkrát dal vložky do topánok, tak ma to nabádalo na správne držanie tela, no, aby som sa vystrel. Vložky taktiež stimulujú mikrocirkuláciu krvi v cievach a rozkladajú rovnomerne tlak na chodidlo. Ďalší produkt spojený s aniónmi máme ženské hygienické vložky. Tieto vložky obsahujú aniónový čip. Tento aniónový čip blahodárne pôsobí proti baktériám, plesňam na prostredie pánvy, na priestor pánvy. Aniónový čip zabraňuje rastu baktérií, obsahujú tieto vložky magnet, tento čistí maternicu a odstraňuje toxíny. Tiež obsahujú vložky nanočiastice striebra, tieto majú antibakteriálny a protizápalový účinok. Vložky absorbujú špecifický zápach a balenie sa dá hermeticky uzavrieť. To znamená, že väčšinou ženy tieto vložky nosia v kabelkách, kde majú kopu iných vecí, ako sú kľúče, šminky, niekedy možno aj nákup, z ktorého sa môžu dostať do obalu rôzne baktérie alebo nejaké špina, ktorá môže škodlivo pôsobiť pri použití vložiek, ktoré sú kúpené bežne v obchode a nemajú túto možnosť hermeticky uzavrieť tento obal. Ďalší produkt, s ktorým som vysoko spokojný, je sauna Bagua. Táto savnička je veľmi ľahko skladateľná a dá sa ľahko zbaliť do krabice veľkosti takého väčšieho teleplazmového televízora. To znamená, že ju môžeme ľahko previesť autom na chatu, alebo sa dá táto krabica, táto sauna ľahko dať za skriňu alebo niekde schovať pod posteľ.
Z tohoto dôvodu táto sauna sa môže používať a je vhodná do malých priestorov, ako sú garzonky alebo nejaké internátne izby. Sauna odstraňuje toxíny, zlepšuje hladinu lipidov, reguluje krvný tlak, má kozmetický efekt, neutralizuje voľné radikály, má antibakteriálne a analgetické účinky. V tejto saune sú v bočných stranách, vpravo, vľavo a v zadnej časti zašité kamene turmalíny a nefrity, ktoré keď sa zahrejú, blahodárne pôsobia na ľudské telo. Maximálna teplota v tejto saune sa dá dosiahnuť 65 stupňov Celzia. Hlavu máme vonku, to znamená, že hlava sa nám neprehrieva a ešte máme tieto nefritové a turmalínové kamene. Dole sú také nášlapové plošky, to znamená, že nám prehrievajú aj nohy zo spodu. Veľmi žiadaný produkt je prístroj Ventung. Tento prístroj vyžaruje tepelné žiarenie, ktoré stimuluje akupunktúrne body na chodidle a urýchľuje cirkuláciu krvi v tele. Na tieto dve plošky sa položia nohy a tento prístroj prehrieva nohy vznútra, že teplo sa šíri znútra do celé na jednotlivé tkáne po celom tele. K tomuto prístroju Ventung máme ako príslušenstvo vyhrievací pás. Tento vyhrievací pás má vyžaruje ďalekospektrálne infračervené žiarenie, ktoré pôsobí na hlboké tkanivá v tele jemne a nepretržite priehrieva svaly, zlepšuje krvný obeh, zmierňuje svalovú únavu a dokonca rozpúšťa tento pás vnútorný viscerálny tuk, ktorý sa veľmi ťažko odstraňuje cvičením. Ďalšie príslušenstvo, ktoré sa dá napojiť do tohoto prístroja alebo na tento prístroj, je LED terapia. Pomocou vln červeného svetla a modrého svetla pôsobí priaznivo a antibakteriálne odstraňuje opuchy, urýchľuje hojenie rán, biely, omladzuje pokožku. Ešte jedna funkcia, ktorá je tiež veľmi dôležitá, je, že prístroj dokáže ionizovať vzduch. Vytvára prostredie s vysokou koncentráciou pozitívnych a negatívnych jónov, ktoré čistia vzduch od baktérií. Vzduch je čistý, svieži a príjemný. Prístroj sa veľmi jednoducho a pohodlne ovláda. Ďalší z prístrojov máme masážny prístroj Magic Foherb. Tento masážny prístroj dokáže nahradiť viacero masáží, napríklad bankovanie, masáž kvaša, ktorá je náročná na silu aj na čas. Ďalej k tomuto prístroju máme príslušenstvo laser. Tento pôsobí na priechodnosť dýchacích ciest. Môžeme ho použiť na pri bolestiach uší. Dokonca sa dá využiť aj na liftingové masáže. Ďalšie príslušenstvo k tomuto masážnemu prístroju sú rukavice, ktoré obsahujú nanovlákna striebra a s týmito rukavicami sa dá vykonávať elektromasáž. Tento masážny prístroj stimuluje receptory, zvyšuje prietok krvi a výkon hlavných orgánov, zvyšuje elasticitu, pohyblivosť kĺbov a šliach, zvyšuje prekrvenie svalov, pôsobí analgeticky, stimuluje svaly, nervové zakončenia, pôsobí upokojujúco na centrálny nervový systém, zlepšuje prúznosť pokožky, zlepšuje priepustnosť kapilár a ciev.
Na tomto slajde máme už viacej produktov zhrnutých. Červená krabička s týmito flaštičkami je červený elixír. Tento červený elixír obsahuje cordyceps. Je to huba zdravia a mladosti. Asociácia Vieda má vlastnú farmu, kde si cordyceps dopestováva. Ďalší produkt je pasta Foher Meigui. Táto pasta je výťažok z rúže a blahodárne pôsobí na tráviace ústrojenstvo. Kapsule Xueng Fu sú na očistu ciev a mikrociev kapilár. Ďalší produkt máme kapsule Linči. Tieto kapsule Linči pôsobia pozitívne na nervovú sústavu, pôsobia proti Alzheimeru. Obsahujú hubu reishi, ktorá pôsobí na rôzne ťažkosti pri mozgovej činnosti. Ďalej máme kolagénové peptidy. V ďalšej kapsule máme železo, vápnik, zinok na podporu zdravia. Nesmiem zabudnúť na zubnú pastu, ktorá obsahuje extrakt spaliny. Za tento extrakt spaliny získala pani, ktorá tento extrakt získala Nobelovú cenu. Táto zubná pasta dokáže veľmi ľahko a rýchlo odstrániť zubný kameň a zbieliť zuby. Môžem podotknúť, že není abrazívna. No to znamená, že pri odstraňovaní zubného kameňa nespôsobuje poškodenia zubnej skloviny. No a pre ľudí, ktorí sú rozhodnutí kúpiť produkty a zúčastniť sa aj marketingov, aj partnerského programu, tak si spravíme krátku prezentáciu. Pozrieme sa na exkluzívne výhody, ktoré asociácia Vieda poskytuje pre spolupracovníkov. Systém pre spolupracovníkov je zložený z 3 systémov, ktorý sa používa v sieťovom marketingu, a to najpoužívanejšie systémy. Je to systém binárny, klasický a systém Unilevel. Tieto systémy sú sklbené tak, aby čo najviac vyhovovali partnerom, ktorí vykonávajú spoluprácu a šíria myšlienku asociácie Vieda a produkty. V rámci odmeňovacieho systému máme 6 bonusov. Základný bonus je step bonus, následne máme binárny bonus, bonus za opakované nákupy, cestovný bonus, autobonus, líderský pool bonus a globálny bonus. Veľmi dôležitý faktor, ktorý je v asociácii Vieda, je, že po získaní zákazníka alebo partnera pre spoluprácu máme okamžité odmeňovanie. Spomínal som, že pri registrácii vynaložíme určité finančné prostriedky na to, aby sme sa zaregistrovali a získali produkty. Tak asociácia Vieda poskytuje 100% cashback. To znamená, že finančné prostriedky, ktoré som vynaložil za kúpu produktov, získavam hneď do svojej virtuálnej kancelárie, kde máme aj e-shop a tieto peniaze môžem využiť na opätovné nákupy, a to na zľavy pri niektorých produktoch až do výšky 50% z ceny. Vedeniu asociácie Vieda záleží na zdraví a platí nám za pohybovú aktivitu. Pokiaľ človek spraví za deň 10 000 krokov, tak asociácia Vieda mu zaplatí 10 eur do cashbacku. Pokiaľ chodí každý deň v týždni 10 000 krokov, to znamená 7 dní po 10 000 krokov, získava 70 eur
A keďže neprerušil ani jeden deň, že nevynechal ani jeden deň spraviť tých 10 000 krokov, tak získava ešte darček v hodnote 30, teda darček 30 eur. To znamená, za týždeň si takýmto spôsobom môže človek do cashbacku získať 100 eur. Máme 28 dňové zúčtovacie obdobie, čo je 4 týždne. Za 4 týždne získame 400 eur. A keďže sme neprerušili zasa ani jeden týždeň, tak získavame ešte 100 eur darček. Takže za mesiac si človek môže vychodiť 500 eur. Podotýkam, že tieto peniaze idú do cashbacku a nedajú sa vytiahnuť na banku. Áno? Dajú sa použiť na nákup tovaru v zľavách do výšky 50%. Do spolupráce sa môžeme zapojiť tromi spôsobmi, a to kúpou balíka štart, štandard alebo prémium. Podľa toho, aký máme zakúpený balík, pri balíku štart v hodnote 250 bodov máme denný limit na výplatu, pokiaľ odporúčime nejakých svojich známych kolegov, nárok na výplatu 250 eur. Pri balíku štandard v hodnote 500 bodov máme denný limit na výplatu vo výške 500 eur a pri premium balíku máme nárok na výplatu vo výške 2000 eur. Následne na všetkých troch štartovacích balíkoch máme nárok na binárny bonus. Tento je u všetkých troch balíkov rovnaký, a to 10%. Tiež máme možnosť získať bonus za opakované nákupy, ktoré nie sú povinné, ale cez to všetko ľudia tieto opakované nákupy radi a dobrovoľne robia. A pri balíku štart máme nárok na 3 generácie vo výške 5%, pri balíku štandard máme nárok na 6 generácií vo výške 5% a pri balíku prémium máme nárok na 9 generácií. Rozbereme si step bonus. Step bonus sa vypláca za dvojicu partnerov, ktorí sú na rovnakej úrovni v rôznych vetvách. Vetva pravo, vľavo a vetva vpravo. V tomto prípade máme na prvej úrovni dvoch partnerov s balíkmi v bodovej hodnote 500 bodov. Step bonus sa vypláca vo výške 50% z týchto balíkov, to znamená, z 500 bodov získavame províziu vo výške 250 eur. Na druhej úrovni máme dvoch partnerov, ktorí majú zakúpený balík v bodovej hodnote 2000 bodov, tu nás získavame 50%, to je 1000 eur. Na tretej úrovni máme rozdielne balíky, na ľavej strane máme balík za 2000 bodov, na pravej strane máme balík vo výške 500 bodov. V tomto prípade sa nám provízia vypláca z menšieho balíku, to znamená z 500 bodového a 50% z 500 bodového balíku máme 250 eur. Pokiaľ si človek, ktorý má zakúpený 500 bodový balík, spraví navýšenie na 2000 bodový balík tým, že si dokúpi produkty v hodnote 1500 bodov, tak je nám dorátaná provízia vo výške 750 eur. Tu na to nie je limitované časom. Dotyčný, ktorý si zakúpil 500-bodový balík, môže navýšiť balík na 2000 bodov, či už o týždeň, o pol roka, o rok. V ten moment, kedy si navýši balík na 2000 bodov, je nám dorátaná druhá časť provízie. Bonusy, provízie sa rozdeľujú do dvoch častí. 80% sa udeľuje v peňažnom ekvivalente. Tieto provízie si môžeme vybrať cez banku alebo ich použiť na nákupy. A 20% ide vo forme cashbacku. Tento cashback môžeme využiť len na nákup produktov, na uplatnenie si zľavy.
na dané produkty, ktoré si chcem zakúpiť. Ďalší bonus máme binárny bonus. Binárny bonus sa vypláca vo výške 10% z obratu menšej vetvy. Pokiaľ nám rastú tu na tieto vetvičky, jedna viacej, druhá poslabšie, tak pokiaľ sa v tej slabšej vetvičke vytvorí nárok na binárny bonus, tak tento je nám vyplatený. Taktiež tam není žiadne časové obmedzenie. Bonus za opakované nákupy sme preberali, ale ešte sa k tomu vrátime. Bonus je 5% z obratu opakovaných nákupov vašich partnerov podľa vášho statusu. Pri statuse štart máme nárok na 3 úrovne, pri statuse štandard máme nárok na 6 úrovní a pri statuse premium balíku máme nárok na 9 úrovní hĺbky. V kariérnom pláne máme 8 kvalifikácií. Na pozíciu direktor sa dostávame, pokiaľ máme štartovací balík v hodnote 500 bodov. Obrad štruktúry musíme mať 5000 bodov v najsilnejšej vetve a 5000 bodov súčet ostatných vetiev. Tu získavame cestovný bonus vo výške 100 eur. Tento bonus sa vypláca mesačne. Pozícia regionál direktor, tiež je potrebný balík štandard vo výške 500 bodov. Potrebný obrad na dosiahnutie tejto kvalifikácie je 10 000 bodov v najsilnejšej vetve a súčet ostatných vetiev je 10 000 bodov. Získavame ďalších 100 eur cestovný bonus, čiže regionál direktor získava cestovný bonus vo výške 200 eur. Nacionál direktor potrebuje balík prémium v hodnote 2000 bodov. Kvalifikácia vzniká pri obrate 30 000 bodov v najsilnejšej vetve a 30 000 bodov súčet ostatných vetiev. Tu získava partner autobonus vo výške 500 eur a navyše 1% od obratu opakovaných nákupov. To znamená, nacionál direktor dostáva 6% obratu opakovaných nákupov. Internacionál direktor, potrebný obrat je 50 000 bodov silná vetva, 50 000 bodov súčet ostatných vetvičiek a internacionál direktor získava ďalšie 1% z obratu opakovaných nákupov, ale navyše získava 1% z euroazijského obratu. Kontinentál direktor získava ďalšie 1% z euroazijského obratu a 1% z obratu opakovaných nákupov. War direktor získava znova navyše ďalšie percento euroazijského obratu a 1% obratu opakovaných nákupov a zlom nám nastáva pri pozícii global direktor a global direktor dostáva 0,5% z obratu ročného celosvetového obratu firmy. Áno, to znamená celosvetový, celá asociácia, obrat celej asociácie. A ambasádor získava ďalšie 0,5%, čiže 1% z ročného celosvetového obratu. Kvalifikačné bonusy je klasická schéma. Pokiaľ máme jednu registráciu, tak na dosiahnutie pozície direktor potrebujeme v najsilnejšej vetve mať 5000 bodov. A celkový obrad v zostávajúcich vetvách súčet musí byť tiež 5000 bodov. To isté platí aj v tých ďalších kariérnych pozíciách. 10 000 bodov najsilnejšia vetva a súčet bodov menších vetvičiek musí byť tiež 10 000 bodov na pozíciu regionál direktor. Zlatý trojuholník nám poskytuje rýchlejší kariérny rast, otvára nám
niekoľkonásobne väčšie možnosti zárobku. Za každý nákup, ktorý váš tým uskutoční, môžeme získať bonus z opakovaných nákupov na dva účty. To si pozrieme v ďalšom slajde. A zlatý trojuholník pomáha rýchlejšie uzavrieť kvalifikácie z dôvodu toho, že registrujeme pod dolný bod trojuholníka na ľavej strane a dolný bod trojuholníka na pravej strane a rýchlejšie nám rastú body na ľavej a pravej strane. Dokonca si môžeme vyvažovať slabšiu nohu oproti silnejšej nohe. Máme to všetko pod kontrolou. Nemusíme sa spoliehať na nejakého partnera, ktorý je registrovaný pod nami. Zlatý trojuholník dostávame bonus z opakovaných nákupov podľa statusu, áno, podľa registračného balíka. Pri zlatom trojuholníku dostávame až 10% z obratu opakovaných nákupov. To znamená, že na pozíciu v trojuholníku na ľavej strane dostávame 5%, ale ďalších 5% dostávame aj na horný bod trojuholníka. To isté platí aj na pravej strane. Podľa toho, aký máme balík, máme nárok na jednotlivé úrovne. Pri balíku štart máme nárok na 3 úrovne, štandard na 6 úrovní a balík prémium na 9 úrovní. Cestovný bonus. Cestovný bonus sme spomínali, pri pozícii direktor dostávame 100 eur, pri pozícii regionál direktor získavame ďalšiu stovku, čiže 200 eur na cestovanie s asociáciou Vieda. Autobonus získavame na pozícii nacionál direktor. Tento autobonus je vo výške 500 eur. Nemusíme dokladovať, či vlastníme auto, nemusíme mať na aute žiadne nálepky, nemusíme splňovať určitú požadovanú farbu, ako niektoré spoločnosti, s ktorými som v minulosti spolupracoval, vyžadovali, aby auto malo určitú farbu. Tu na nej sú stanovené žiadne podmienky. Líderské bonusy. Líderské bonusy sme preberali na predošlom slajde. Tu nám máme tabuľku na jednotlivých pozíciách. Pribúdajú percentá z obratu opakovaných nákupov a z obratu Euroázie. Ako sa rozdeľuje 1% z euroazijského obratu? Napríklad spoločnosť za mesiac má obrat 10 miliónov eur. Z toho rozdeľujeme 1%. 1% je 100 000 eur. Na pozíciu internacionál direktor sa nám kvalifikovalo 80 partnerov. Tieto peniaze rozdelíme medzi 80 partnerov, na jedného vychádza 1250 eur. Na pozíciu Continental Director sa nám kvalifikovalo menej partnerov, 40. 100 000 eur rozdelíme medzi 40 partnerov, na jedného vychádza 2500 eur. A na kvalifikáciu World Director sa kvalifikuje len 15 ľudí, 100 000 rozdelíme medzi 15 ľudí, na jedného vychádza 6666 eur. Tieto provízie sa sčítavajú. To znamená, že na pozícii World Director získavam 200 eur na cestovanie, 500 eur ako nacionál direktor autobonus, 1250 eur mi prislúcha na pozíciu internacionál direktor, continental direktor mi prislúcha 2500 eur a na World direktorovi mi prislúcha 6666 eur. Dohromady nám to robí čiastku 11 116 eur. Podotýkam, že sa do týchto provízií nerátajú step bonusy a binárne bonusy a 5% z opakovaných nákupov. Odmeny Globál
Globálny direktor získava 0,5% z celosvetového obratu a ambasádor musí mať dvoch globál direktorov a získava ďalšieho 0,5% z celosvetového obratu. Tieto provízie sa vyplácajú na konci ročného zúčtovacieho obdobia, to znamená na začiatku ďalšieho zúčtovacieho obdobia, začiatkom budúceho roka. Náš marketing plán je postavený na vzájomnom úspechu starostlivosti o našich partnerov. Máme veľmi rýchle, okamžité výplaty, žiadne povinné mesačné nákupy. Cez to všetko znova hovorím, že ľudia si tieto nákupy opakované dobrovoľne robia z dôvodu toho, že máme vysoko kvalitné produkty a ľudia ich kupujú či už pre seba alebo pre svojich blízkych. Kvalifikačné bonusy sa nám sčítavajú, na to sme sa pozerali pred chvíľou. A zvyšné bonusy a dosiahnuté hodnosti sú uložené. V minulosti k nám prišlo veľa spoločností, ktoré pôsobia v oblasti sieťového marketingu. Po revolúcii si pamätám, že prišla americká spoločnosť, ktorá má tu na tento najvyšší obrat, potom rôzne spoločnosti s menšími obratmi. A ľudia, ktorí sa pridali do spolupráce s týmito spoločnosťami a spolupracujú s nimi, tak tieto spoločnosti im zmenili život v oblasti zdravia a financií k podstatne lepším hodnotám. Dovolím si tvrdiť, že po skúsenostiach, ktoré mám v rámci činnosti v oblasti sieťového marketingu, že asociácia Vieda má neporovnateľne lepšie a zaujímavejšie produkty oproti daným spoločnostiam a neporovnateľne lepší odmeňovací systém na to, aby pre ľudí, ktorí sa pričlenili a pričlenia do spolupráce, aby sa im taktiež zmenil život k lepšiemu. A pre tých, ktorí sa pričlenia do spolupráce, tak máme školenia, či už online alebo offline, firemné akcie, otvárame servisné strediska, máme servisné stredisko v Bratislave, v Poprade, teraz sa otvára servisné stredisko v Olomouci. Pre našich partnerov máme zabezpečené rôzne študijné materiály, máme perfektnú telegramovú skupinu, kde si môžu dohľadať všetky potrebné informácie, ktoré potrebujú, či už k produktom, alebo k jednotlivým bodom spolupráce. Zúčastňujeme sa spoločne 2-krát do roka na dovolenkách v zahraničí. Teraz ideme v novembri do Vietnamu. Dúfam, že bude hojná účasť zo Slovenska a z Čiech. No a ako tu na tento slajd nám hovorí, čas je rozhodujúci faktor. Tak teraz som vám podal informácie a závisí už len na vás, ako s nimi naložíte, či ich využijete vo svoj prospech, aby sa vám zmenil život k lepšiemu, pokiaľ sa rozhodnete pre spoluprácu. A pre tých, ktorí sa zúčastnili tejto prezentácie, prajem príjemný večer a nech pre tých, ktorí sa rozhodnú pre spoluprácu, prajem veľa úspechov a veľa spokojných ľudí v ich okolí. Ďakujem za pozornosť a prajem príjemný večer.